Dnes som si kúpil takú flašku so sosáčikom, ktorý je veľmi dobrý, efektný a príjemne sa z neho sosá. Dobré ráno sa praje, Silvestrovské, je 31. a ja som včera nepozeral Hannu Montanu ve filmu, nechal som sa uniesť prúdom Gossip Girl. 10 hodín, vektrám, vieš, čerstvý vzduch, inhalujem. Tak, je Silvester. Wow. Prešlo to rýchlo. Neviem, ako sa mám postaviť k tomu, že nový rok, nový ja. Celkom sa teším, že už je nový rok. Pripravený na niečo nové. Musím dať dokopy, vieš, oholím, pekne si dám masku, nejaký skincare a chcem byť asi doma. Matej dojde k nám a budeme u nás pozerať nejaký film a robiť si vision board. Idem si urobiť skincare. Sérum. Nebudeme klítvať. Nie, nie, nie. Hána! Hána! Tu mala už Ofinu. Neviem, či sa mi páčila s Ofinou, ale akože bola fajná aj s Ofinou určite. Jaký hluk tam je, teraz sa snaží, vieš, kúpiť si lístky na vlastný koncert, lebo to sa stane ve filmu, áno, áno. To strašne dobré. Oni sú s ním, prosím ťa. Nenavážaj sa do nich, to je známa speváčka Hanna Montana. Haló. Ký make-up, áno, zrazu nikto nebude vedieť, že je Miley. Nie, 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 však veď vlasy si zmenila. Make-upiny, čo, šaty, no jasné, to je iná Hanamon, iný človek. Outfit parádny, sukňa tylová nariasená, vlasy dobré, zdravé, zdravá parochňa, no áno. Nie, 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 tak sa správajú kamošky, ja chápem, že ti chcel odhaliť tajomstvo, ale takto sa naozaj nespráva. Nie, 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 to nie je vhodné. Naozaj, ty si známa celebrita v tej parochni a dojdeš na jej oslavu. Všetci sa venujú jej a potom ty príde zrazu veľká hrdinka. Toto sa mi vždy páčilo, ak ju zobral do toho lietadla, ten tato, aj keď nesúhlasil s jej správaním a zobral ju do toho Tennessee. No, ako to už býva zvykom a tradíciou, u mňa nedokázal som zostať viac než 20 minút pri tom filme. Počkaj, dám ho trošku tichšie. Nedokázal som zostať viac než 20 minút pri tom filme pozerať, takže zobral som si takéto utierky a idem, prosím, pekne utierať tento koberec. Tanec som sa učil na Disney. Skápem, to je strašne dobré. Pozruje nejaký sused, to je strašne vtipné. Ja si to nepamätám. Ja si to nepamätám, počkaj. Dority. To vôbec nezodpovedá tomu, čo to vidím, ale ja si to pamätám. Jediné, čo viem teraz, je vieš ten brazilský tanec. Klamárka je to. Je to Miley. Je to klamárka. Presne, tak priznaj sa, povedz pravdu. Povedz pravdu, Miley. Zimom riavky. Fufufu, to nikto nečakal. Už ide spievať. Ideme sa obliecť, lebo ideme k Matejovi. Ema si tam ide dať, že rýžu s mesom a ja tam budem len tak, vieš, v okolí nasávať Matejovú atmosféru a ten bytík a potom ideme na kávu a potom do mesta, blablabla. Budeme mať pekný silvestrovský program. Anyways, idem sa obliecť len tak casual, ale rozmýšľal som, že to nemôže byť len tak casual, takže si zoberiem aspoň túto H&M-kovskú mikinu, ktorá má tieto veci. Ja som zvedavý, že čo budeme robiť vlastne. Kávu a taký koláč si dám nejaký poriadny. Proste casual outfit, ale je tam trošku štrasu, vieš? A ja mám vegetariánsku verziu tiež ano, pripravenú. To, to je úžasné. Môj zlatý hobitok pracuje, tak to má byť počas Vianoc. Môj zlatý, nahodený, štrasové nohavice, svetrík, stará sa. A tam je mesko, mesko, áno, áno. A chceš peknú fotku, predpokladám, že si sa tak nahodil. Očakávame fotoshooting, máme v pláne. Áno. Nemáš? To len tak casual. Len tak si si dal taký. Pozri na jebavý.
Ema s tou lopatou na telefóne. Pokračuje silvestrovský program náš, hej. Avatar a najebaný Matej. Nie som najebaný. Update do vlogu. Update do vlogu. Pozeráme vystúpenie. Emin obľúbený program. Aktuálne idem domov, je 10 hodín, o 2 hodiny je nový rok. Ema s Maťom ostali ešte s Bystríkom a Tomáškom u Mateja. Ja som chcel ísť už skorej k nám, lebo som chcel mať proste Silvester u nás doma a chcel som si ho vychutnať akože prvýkrát oficiálne. Takže idem domov. Nočná Praha je naozaj plná prekvapenia. Akurát som dal 10 eur nejakému pánovi, ktorý to po mne pýtal, že musí niečo zaplatiť. A on, že či nemám nejaké bankovky, lebo som pozeral v drobnom a že ja neviem, pozriem sa. Tak som mu dal 10 eur, čo som mal ešte zo Slovenska. No tak dúfam, že mu to zlepší večer. Ja idem akurát domov, no. Takže som vystúpil z električky a kráčam a neviem, ako sa cítim, či sa cítim bezpečne alebo nebezpečne. Každopádne je Silvester. No, tak si ho idem ešte užiť. Hlásim sa z pohodlia domova s mojim roztuchaným drdolom. Aktuálne 11 hodín a ja som doma a toto je môj Silvester. Takže ponúkam vám veľmi záživný program v podobe pozerania Gossip Girl a čakania do polnoci. A nemáme nakúpené, takže dúfam, že zajtra bude niečo otvorené, nejaká večierka alebo nejaký taký malý supermarketík. Musím mať zatiahnuté, lebo oproti mám balkón susedov. Taká teraska, nie balkón, že zmestí sa tam aj 20 ľudí a teraz tam fajčilo asi 8, takže naozaj sa na nich nebudem pozerať a oni na mňa v posteli, takže mám zatiahnuté a no, neviem, odpočítavam rok plný úspechu a peniazov, krásnych príležitostí a zdravých momentov a zážitkov. Šťastný nový rok vám prajem. Šťastný nový rok vám prajem. Ja si ti tu zobem popcorn. Bol som pozrieť aj ohňostroj. Iba túto za domom. To veľmi rýchlo prešlo, čo vám poviem. Úplne je to divné, že už je nový rok. Šťastný nový rok vám prajem. Veľa zdravia, šťastia, lásky, úspechov, peniažkov, slávy, pokory. Všetko, čo vaše srdce túži, tak nech je naplnené v tomto roku. Dúfam, že ste sa mali dobre a mali ste príjemný silvestrík. Ja som akurát vstal a rozmýšľam ti, že čo idem robiť. Dal som si parádny pomarančík, vieš, vitamín C trošku do tela, lebo treba chrániť organizmu. Treba budovať imunitný systém. Rozmýšľam, že idem do fitka. Asi si poviem zacvičiť a dnes si chcem urobiť aj vision board, takže budeme spoločne robiť vision board, na to sa teším. Ešte nerobil na nový rok vision board a to mám ja tak rád robiť vision boardy, to je veľká sranda. A čo vám poviem, kauza by bendy. Dúfam, že ste sa včera dobre natiahli, ale len tak vieš, decentne, kauza by bendy a ideš. No, a ja idem asi pozerať nejaký seriál a popri tom rozmýšľať, čo budem so životom dnes, lebo, čo je nedeľa? Asi budem oddychovať, možno budem pozerať film. Wow, to je program, to som nerobil doteraz 3 dní za sebou.